Súčasná Ficová polícia, ktorú riadi Šuta Ještok, odtrhla matku len 1,5-ročného dieťaťa, ktoré kojila, a túto chudobnú úbohú ženu strčili počas sviatkov na 4 dni do cely. Nakupovala v Medzilaborskom supermarkete a do problémov ju dostali 3 balíčky zemiakových lupienkov. Som si myslela, že ich máme zaplatené, až potom, jak sme prišli domov, sme si všimli, že nie je zaplatené. A muž chceli zaplatiť, už nezobrali od neho. Táto žena poslala svojho manžela naspäť do obchodu, kde si čipsy vlastne chcela kúpiť, aby zaplatila za tieto čipsy. Žiaľ, obchodníčky už jej to nedovolili, lebo medzi tým kontaktovali políciu. Ja sa vrátil, nejak som chcel uhradiť, no oni nechceli už. Túto úbohú matku odtrhli od 1,5-ročného dieťaťa, ktorá navyše aj kojila, a hodili ju do cely policajného zabezpečenia 4 noci počas sviatkov, kde skolabovala. Je to matka, ktorá má doma 1,5-ročného syna, ktorý je kojený. Matka skolabovala. Záchranári ošetrili 38-ročnú ženu v zlom emočnom stave s príznakmi súvisiacimi s príjmom potravín a tekutín. Tam som odpadla, ani sa to nedať vysvetliť. A už ani ju nebudem kojiť, lebo som stratila mlieko. Ona kojí, detsko doma plače. A to len preto, že nezaplatila 4,40 € za čipsy. To, čo sme hovorili pred voľbami a tesne po voľbách, sa naplnilo. Tento prípad bol riešený v tzv. Superrýchlom konaní. Ženu prokurátor obžaloval z trestného činu krádeže. Fico svojim kamarátom slúbil beztrestnosť a Rómom, chudobným ľuďom sľuboval poriadok. Matka 5 detí strávila 4 dní za mrežami cely policajného zaistenia. Ak ste doteraz nerozumeli tomu, čo sa dialo pred Vianocami v slovenskom parlamente, tak teraz máte dôkaz a pravý príklad o tom, čo sa vlastne deje a čo vlastne chce spôsobiť Robert Fico a Peter Pellegrini. Chce ochrániť svojich mafiánskych zlodejov pred akýmkoľvek trestom. Inak povedané, ak ukradnú milióny alebo miliardy, tak im chce zabezpečiť beztrestnosť alebo maximálne podmienku, ale tým, ktorí teda chcú alebo ukradnú niečo malé, napríklad drevo v lese alebo čipsy v nejakom obchode, týchto chce poslať do basy.